Čo má spoločné por, cesnak a cibuľa? Možno mi nebudete veriť, ale pre botanikov je to všetko cesnak. Cesnak cibuľový, cesnak kuchynský a cesnak pórový. A ďalšia dosť smutná spoločná vec je to, že mnohí Izraeliti si tieto cesnaky vážili viac ako slobodu. Vítajte vedene. V knihe Numeri čítame: ľud začal volať k pánovi, že sa mu zle vodí. A o pár veršov: primiešaný ľud, čo bol medzi nimi, dostal chuť na iné jedlá. A potom sa začali aj Izraeliti opätovne žalovať a hovorili: kto nám dá jesť meso? Rozpamätúvame sa na ryby, ktoré sme zadarmo jedávali v Egypte, na uhorky a dyne, na pór, cibuľu a cesnak. Teraz nám ide do zahynutia. Ničoho tu niet, okrem manny, nevidia naše oči nič. Izraeliti putujúci po púšti snívajú o pochúťkach z Egypta. Medzi nimi aj o cibuli, cesnaku a póre. Ako sme už spomenuli, v rastlinnej ríši je to všetko cesnak. Dokazuje to aj latinský názov týchto plodín. Allium cepa, allium sativum, allium porum. Do tejto kategórie patrí aj pažitka. Cesnak, cibuľa a pór spolu s dyňami a uhorkami boli pre nich symbolom hojnosti a blahobytu. Ľudstvu sú známe od dávna. Karavány a lode, prechádzajúce púšťami a moriami, si vymieniali mnohé rastliny spolu so skúsenosťami aj prvými receptami. Jarná cibuľka, biela cibuľa, žltá cibuľa, šalotka. Najviac odrôd cibule pochádza z Afganistanu, odkiaľ sa dostala aj do stredomorských kuchýň. V Číne, Indii aj v Egypte bola neodmysliteľná. Na Cheopsovej pyramíde bol nápis, že za cibuľu, cesnak, pór a reťkvičku pre robotníkov, najmä Židov, sa zaplatilo 1600 taelov striebra, čo by dnes vraj v prepočte bolo viac ako 1 000 000 eur. A taký faraón platil svojho mága debničkou póru. Cibuľa sa už v staroveku piekla, varili sa z nej polievky. Bohači si ju mohli dovoliť jesť aj s mesom. V súčasnosti si kuchyňu bez cibule nevieme vôbec predstaviť. Povzbudzuje trávenie, znižuje tlak, obsahuje veľa vitamínov, antioxidantov a je skvelou zbraňou voči niektorým baktériám. Preto je od dávna aj liečivou rastlinou. Isto zachránila mnohých väzňov či vojnových zajatcov pred skorbutom a smrťou. A mnohých z nás cibuľový čaj či cibuľové obklady vyliečili tiež. Pri krájaní cibule sa uvoľňujú molekuly dráždivého tiopropanal S-oxidu, ktorý irituje našu očnú sliznicu. Preto začneme samovolne plakať. Oko produkuje slzy ako obranný mechanizmus, aby sa zriedili a odplavili molekuly tejto dráždivej látky. Cesnak poznať po vôni, alebo teda lepšie po pachu. Hovorí sa, že všetko, čo silno aromaticky vonia alebo výrazne chutí, má aj nejaký liečivý účinok. Keď narušíme bunkové steny cesnaku, uvoľňuje sa veľmi typický smrad molekuly, ktorá sa volá alicín. Pre cesnak je to dokonalý prirodzený systém ochrany proti škodcom. Cesnak ale nielen smrdí, ale taktiež má množstvo úžasných účinkov. V Egypte cesnak rozdávali robotníkom proti únave, bolestiam hlavy a hrdla. Rímania mu pripisovali schopnosť dodať odvahu do boja. Plínius starší odporúčal cesnak až na 60 rôznych neduhov. Ako liečivá rastlina bol jednoducho nevyhnutnou substanciou každého medika.
A známa pikoška, že cesnak je dobrý aj proti upírom, má zrejme pôvod v tom, že je naozaj vhodný proti akejkoľvek pliage. Cesnak sa pestuje aj ako ozdobná rastlina vďaka svojim krásnym guľovitým súkvetiam v bielej alebo fialovej farbe. Rozkvitnuté cesnaky nájdeme aj na verejných priestranstvách, ale môžeme si ich kúpiť aj v kvetinárstve. No a jeden špeciálny druh cesnaku, pomenovaný podľa veľkého zvieraťa, zažíva v posledných rokoch obrovský boom vďaka svojim mladým jarným listom. Ideme sa za ním pozrieť do lužných lesov. Medvedí cesnak patrí do rodu Allium, teda je podobný pažitke bežnému cesnaku či cibuli. Medvedí cesnak je 10 až 40 cm vysoká bylina s podzemnou podlhovastou cibuľou. Listy sú dlhé, lesklé, jasnozelené, kopiovité a majú typickú cesnakovú vôňu. Sezóna medvedieho cesnaku je pomerne krátka, trvá len 2 mesiace. Medvedí cesnak má rád tienisté, vlhké miesta, preto ho nájdeme v listnatých lužných lesoch, kde tvorí obrovské zelené koberce. Na svedomí to majú zvieratká, ktoré semená prenášajú na svojich telách a labkách. Keď sme pri tých zvieratkách, prečo sa medvedí cesnak volá medvedí a čo má spoločné s medveďom? Nie je to len vec slovenského názvu, aj v latinčine Allium ursinum, to ursinum je odvodené od ursus, čo je po latinsky medveď, naozaj súvisí s medveďmi. Podľa všetkého práve medvede, keď sa prebudia zo zimného spánku, sa radi krmia medvedím cesnakom, ktorý rastie na jar ako jedna z ich prvých maškrt a pomáhajú si tým pri ničení rôznych črevných mikroorganizmov. Podobne ako pri bežnom cesnaku, aj medvedí cesnak má mnohé liečivé účinky. Výhodou však je, že po konzumácii čerstvých mladých lístkov necítiť z úst ten nepríjemný cesnakový zápach. Medvedí cesnak podporuje trávenie a prečisťuje črevá. Má silné antibiotické aj antibakteriálne účinky. Dokonca má trojnásobné množstvo vitamínu C, ako napríklad pomaranč. A znižuje tiež krvný tlak a pomáha pri liečbe astmy alebo zápalu priedušiek. Zbierajú sa mladé lístky medvedieho cesnaku a dajú sa použiť na tisíc spôsobov. Dajú sa konzumovať len tak, ako zelenina, dá sa z nich urobiť fantastická polievka či omáčka a mnohí robia z medvedieho cesnaku pesto. Stačí len rozmixovať očistené, nakrájané zelené listy spolu s olejom a soľou a pridať už podľa chutí oriešky, mandle, píniové oriešky alebo parmezán, niektorí dokonca čili papričky či olivy. Medvedí cesnak nepatrí k osobitne chráneným druhom a preto ho môžeme zbierať takmer všade. Zákaz zberu sa týka iba oblastí s vyšším stupňom ochrany ako 2, to znamená ochranné stupne 3, 4 a 5. Nemôžete ho teda zbierať v chránených rezerváciách, prírodných areáloch a tiež v okolí prírodných pamiatok. No a pri zbere treba dať pozor, aby sme zbierali naozaj medvedí cesnak. Jeho veľmi dobre cítiť po vôni. Ľahko sa dá totiž zameniť za iné zelené podlhovasté listy. V našich lužných lesoch veľmi často nájdete v blízkosti medvedieho cesnaku listy odkvitnutých snežienok, prípadne jesienok. Obe sme spomínali aj v relácii Eden, tak možno viete, že sú jedovaté. Najčastejšie ale otrava vzniká, ak si medvedí cesnak pomýlime s konvalinkami. Tie však ale kvitnú trošku neskôr a ich listy rozhodne nevoňajú po cesnaku. Izraeliti vyšli na púšť a spomínali na cesnak a cibuľu. Aj nás Boh niekedy pozýva do ticha púšte, aby sme si nanovo začali vážiť veci, ktoré sú nám samozrejmé. Takto sa utiahol do samoty aj svätý Ignác z Loyoli, zakladateľ jezuitov. A v tichu jaskyne vytvoril duchovné cvičenia. Čo to má spoločné s Edenom? No predsa krásnu záhradu.
priatelia, našim dnešným hostiteľom je jezuita Peter Sabol. Vítajte. Ďakujeme veľmi aj pekne. Kameramani, dobre sa tu cítite a dobre to spravme. Kde to sme? Nachádzame sa v areáli exercičného domu svätého Ignáca z Loyoli pod Kalváriou v Prešove, kde ľudia prichádzajú, aby si troška po práci a v tých bežných takých veciach, ktoré robia, či je to aj pre študentov škola alebo pre dospelých zamestnanie, troška v tichu pobudli, tak sa pomodlili a stretli sa s Pánom. Tá adresa je viac než symbolická, lebo naozaj nad nami je krásna známa Prešovská Kalvária, ale pod Kalváriou symbolicky mohla byť Getsemanská záhrada. A toto je naozaj taká nádherná záhrada. Ale je to záhrada, kde tak ako Ježiš sa krvou potil, aj tu sa návštevníci potia, rozjímajú. Tak potia sa vtedy, keď je leto a horúco, ale tak snažia sa, to je tiež taká námaha, taká duchovná, taký duchovný, ako keby také vypotenie sa, ale vieme, že je to dôležité pre, aby sme sa postarali nielen o svoje telo počas života, ale aj pokrm prijali pre svoju dušu. Ten Ježiš v Getsemanskej záhrade zažil kľúčový dialog s Otcom a kľúčové rozhodnutie, že idem ďalej. Jezuiti, vy ste známi exercíciami, teda duchovnými cvičeniami, takže ponúkate tento priestor naozaj ako miesto, kde sa ľudia kľúčovo rozhodujú? Áno, môže to byť aj rozhodnutie, alebo taká obnova života. A keď hovoríme o tej záhrade, kde Ježiš tiež prijal vlastne pozvanie od svojho otca pripraviť sa na tú najdôležitejšiu chvíľu odovzdania sa, tak aj ľudia, ktorí prichádzajú sem, tak sa pripravujú na také ďalšie dôležité životné chvíle. A my to tak vnímame, že duchovné cvičenia sú pozvaním. Aby sme nepovedali, že ľudia si idú robiť duchovné cvičenie, ale Boh nás pozýva k sebe a potom už ďalšie veci príjmame od Neho aj prostredníctvom toho kňaza, ktorý, alebo nejakého exercitátora, to je ten, ktorý dáva duchovné cvičenia, aby nasmeroval človeka na tej ceste zapotenia sa pred Bohom aj tuto v takom peknom prostredí. V našej relácii Eden predstavujeme rôzne krásne záhrady. Táto je naozaj výnimočná, už má nejaký ten rok za sebou. Áno. Prezradím, že ty si Prešovčan, čiže si teraz vlastne vo svojom rodisku. Áno. A vraj si pamätáš, ako niektoré tie ihličnaté stromy ti boli tak popás? Tak určite to, ale ešte predbehnem trošku, lebo keď sme spomínali Kalváriu, tak moja babka, teda aj moja mama sa narodila tu na Slavičej ulici hore na Kalvárii. A je to vlastne odtiaľ vidieť dole na toto miesto. Ešte pred mnohými rokmi, ako malý chlapec si pamätám, že tu chodili cvičiť psov. Hej, takže cvičisko tu bolo. A neskôr sa toto miesto ujalo ako také dobré nejaké prostredie, kde jezuiti si vybrali, že tu postavia exercičný dom. A samozrejme, bola to úplne taká rovina. Ani tento breh pod Kalváriou nebol nejako vysadený. Ale bolo to úplne maličké stromy, aj tie tuje, to všetko bolo ako menšie ako človek a postupne to začalo tak rásť, tak vidíme, že mnohé stromy dnes majú okolo tých 20 metrov a naozaj celá záhrada vyrástla tak, ako vyrástol aj tento park, ktorý tu máme taký najnovší a všetko pekne sa doplňa, ľudia sa už môžu nielen potiť na slnku, ale zaísť aj pod nejaký ten strom a no, presne, si vychutnať. Za chlapcami dokonca je ovocný sad, tak v kopci, jablone, čerešne som tam zbadal. A dokonca včelie úle som hore našiel. Je tam presne všetko, čo treba. A keď včielky majú čo, teda z čoho žiť, tak potom aj nám prinášajú nejaký ten med. A kto sa o to stará? Lebo je to nádherne postrihané, pokosené. Tak spomeniem, že od začiatku, keď to vznikalo, bola komunita reholných sestier, kongregáciou Jezu. Takže aj taký pekný možno ten rozvoj toho parku, že tu vznikali aj spolupráci s tými laikmi, také rôzne miestečka, hej, skalky, také veci. Zákutia. Také zákutia. No a sestry tu aj pestovali mnohé také veci do kuchyne a tak, že sa to tak postupne rozvíjalo. Takže má to tak aj taký ženský nejaký prvok. Áno, a stopu. Stopu zanechalo. A potom už vlastne vznikli ďalšie diela, tak
teraz viac spolupracujeme s laikmi, ktorí nám pomáhajú tiež aj v tomto parku v záhrade. Takže naši takí dobrodinci, mm-hmm. ale aj takí spolupracovníci, to tak nazývame, nielen zamestnanci, aby to nebolo také, také striktné. Takže toto všetko naozaj vďaka aj im, ale keďže my nemáme len čisto tak akože chuť len robiť duchovné veci, ale aj také nejaké také potešenie tej ľudskej práce, tak sa pripájame, zoberieme nejaké stroje a tiež pokosíme alebo niečo vysadíme. Vždy je dobre niečo doplniť do toho parku, keďže je taký veľký, takže... Pýtal som sa Peťa, že ako si udržuje takú dobrú formu, takže kosí, prezradil. Aj kosíme a tak a pracujeme s kompostom, aby boli živiny aj pre tieto naše pekné rastliny alebo kríky. No spomeňme ešte túto najnovšiu časť, ktorá je za môjim chrbtom, lebo tá má prenádhernú symboliku súvisiacu priamo so svätým Ignácom. Áno. Stojíme už vlastne na konci tejto cesty, ktorá vyrastá na začiatku tohoto parku. Ten park dostal meno Cesta svätého Ignáca. My sme minulý rok oslavovali 500. výročie od obrátenia svätého Ignáca, takže začína to na jeho, v jeho rodisku Loyola. Potom tu máme takú peknú časť, ktorá pripomína nejakú hradbu, nejakú pevnosť. Áno, ale ešte predtým vyrastal Ignác na kráľovských alebo takých dvoroch ako páža, takže je tam tá fontánka. Potom už ako pripravený do boja sa pustil do obrany mestečka Pamplóny, kde bol zranený. Tam máme aj to dielo symbolicky, ako vystrelí na tie hradby. No a on sa potom už krývajúci na jednu nohu, ktorú mu museli aj škripcom naťahovať, tak krývajúci ako keby taký svetec pomaličky po tej svojej ceste, kde vidíme také dva chodníky, útecha, neútecha, sivé a také zlatisté, tak prechádza ten park, tá cesta až ku riečke Cardoner, to je tak znázornené tu, cez ňu ide ten most a táto riečka, kde mal Ignác videnia, je veľmi charakteristická pre jeho život a postupne prišiel, odovzdal také zbrane, keďže bol vojak, odovzdal zbrane v Montserrate Pane Márii, kde aj bol taký akože rytier, chcel sa stať rytierom, aj duchovným rytierom, tak odovzdal zbrane a zašiel do malej takej dedinke vo mestečka Manresa, kde tu sme postavili takú ako jaskinku, kde sa zdržal, chcel byť krátší, ale zdržal sa tam až 11 mesiacov, kde napísal aj tie známe duchovné cvičenia, ktoré ponúkame v tomto našom dome. A sme oblúkom späť zasa pri tých exercíciách. No, je to prekrásne miesto, dokonca tu máte aj taký akože zmysel pre humor, že napríklad kompostovisko je ako Santiago de Compostela. Compostela. No tak všetky tie miesta sme tak sa snažili pomenovať tým jazykom alebo tým slovníkom ignaciánskym alebo španielským, mm-hmm. takže to jasné, Compostela je iné, ale tiež putnické miesto, ale tu ľudia tiež vlastne, toto je miesto, kde ľudia prichádzajú cez tú svoju životnú púť sa zastaviť a načerpať. Uh-huh. To znamená, môžeme televíznych divákov pozvať? Máte tú bránu otvorenú? Srdečne pozývame. Pre kohokoľvek. Jasné, nielen na duchovné cvičenie, ale aj na sväté omše. Do parku sa prejsť, chodievajú tu ľudia. Prezradím takú pikošku, že dokonca aj sa fotiť, teda manželi alebo snúbenci pred manželstvom ešte využívajú krásu tohoto parku, takže neviem, či to až dobrá reklama, tak to všetkých volať, ale akože... Uvidíme, zistíme po odvysielaní tejto časti. Môžeme niečo aj vystrihnúť, keby bolo, no tak. Tak ja určite prídem neskôr, keď vidím, koľko tu máte hortenzií pučiacich, lebo nakrúcame túto reláciu na konci apríla. Sme vďační Bohu za slniečko, ale verím, že keď sa to tu rozkvitne, tak aj tá ženská stopa, ktorú sme spomínali, ktorá je tu, a z podzemia klíči naozaj ľudí nadchne tou krásou Božieho stvorenstva. Určite každý, kto tu bol, tak má nejaký zážitok. A keď mu to nestačí, tak príde znova. Tak. Takže. Ďakujeme, veríme, že prídete aj vy. Ďakujem.